Keď dážď padá na zem, neobľúbujem ten deň. Všetko je smutné, slzy sú nutné. Voda, ktorá pristáva, do trávy sa dostáva. Keď nebo slzu vyriekne, tvoj hlas mi pošepne. Strašný chlad, prestávam ťa mať rád. Cez dažďa kvapky nevidieť žiaden úsmev sladký. Búrka ničí kvet, padá naň vody celý svet. Voda sa hromadí, netvárme sa, že nám to nevadí. Cítim ten prírodný pláč oblohy. Ten dážď sa dotýka mojej nohy. Cítim, ako keby si mi zatvoril svet. A ja zbytočne hľadám ten zmoknutý kvet. A aj keby som ho našla, do ďaleka by som preň zašla. Je to však úplne zbytočné. Všetko je totiž skutočné. Skutočná bolesť, skutočné utrpenie, nie veľmi príjemné prebudenie. Prebudenie do sveta slz vody, ktorá nás živí, ale i škodí. A onedlho bude tej vody priveľa. Už si obete vyberá. Zničujúci pohľad na nebo, už mi však ostáva začínať byť veselo. Niekde v diaľke duhu našla som. Je to mojím tajným snom. Jej farebné čiary už je po búrke varí? Asi áno, dážď sa spomalil. Môj prúd slz sa zastavil. Už len čakať na tvoju odpoveď, áno alebo nie. Už žiadne trápenie, mlčanlivé sedenie. Po búrke nastáva prevrat sveta. Začína sa písať nová veta. Už necítiť dažďa chlad, už si priznal, že máš ma rád. Slnko hreje, moje srdce sa chveje. Cez moje smutné pery vidieť už skoro úsmev celý. Búrka je iba znamenie, ktoré ti prináša prebudenie. Neber to ako utrpenie, je to iba povzbudenie.